Pozdravujem vás znova z Bekejskej Čoby, priatelia. Ako viete, každý druhý piatok v mesiaci mávam tu stránkové hodiny a zároveň v tom istom období pripravujeme pre vás tieto krátke informačné videá. Prvá správa, ktorú by som sa chcel zdieľať s vami, tá sa týka predovšetkým také slovenské samosprávy a slovenské spolky, ktoré hodlajú v budúcom roku vykonať taký program, ktorý cieli šetrenie energiou na svojich budovách alebo na budovách svojich inštitúcií. Úrad predsedu vlády vypísal konkurs práve v tejto tematike, aby teda vykonávali také investičné práce a aby zakúpili také zariadenia, ktoré sú potrebné na to, aby šetrili energiu. Táto výzva je otvorená do 3. decembra, takže máte ešte vyše 2 týždne na to, aby ste pripravili svoje materiály, aby ste poslali na adresu správy fondov Gábora Betlena. Takže pripravte si svoje materiály. Neviem, koľký viete o tom, že naša prvá národnostná inštitúcia, Výskumný ústav Slovákov v Maďarsku, práve v týchto dňoch oslavuje 35. výročie svojho založenia. Pôvodne bol založený niekoľkými odborníkmi, ktorí robili svoje výskumy v rôznych oblastiach vedy a účelom, aby zhromaždili, spracovali a prezentovali všetko to, čo máme ešte z našich dejín, aby skúmali, spracovali a prezentovali všetko to, čo máme v oblasti našej minulosti, nášho kultúrneho bohatstva alebo súčasného stavu našej komunity. Množstvo uverejnených publikácií svedčí o tom, že tento cieľ bol dovršený, dosiahnutý a táto naša inštitúcia si urobila všetko v záujme toho, aby budúce generácie ešte si mohli spracovať alebo čítavať o tom, že čo všetko sa udialo na slovenskom poli našej krajine. Takže poprajme tejto našej inštitúcie všetko dobré do budúcnosti, výskumníkom, výskumníčkam a ostatným spolupracovníkom veľa síl a energie na to, aby mohli uskutočniť všetky svoje plány, aby budúce výskumy mohli sa uskutočniť na takej istej úrovni ako doteraz. A tretia vec, ktorú by som rád pripomenul, je to, že blížia sa budúcoročné parlamentné voľby. Podľa odhadu politikov a novinárov majú sa uskutočniť niekedy v prvej polovici apríla budúceho roku. To znamená, že inak mali by sme dostatok času na to, aby sme sa pripravili na tieto voľby, ale ja si myslím, že nie je od veci pripomenúť všetkým tým, ktorí ešte doteraz sa neregistrovali na voličský zoznam slovenskej národnosti, aj čo sa týka parlamentných volieb, a predsa len by chceli aktívne pridať k tomu svoj hlas, aby aj naša národnosť bola na dostatočnej úrovni zastupovaná v parlamente Maďarska. Takže vyzývam vás, keď ešte máte záujem o to, aby ste sa registrovali ako slovenský volič, aby ste vyhľadali buď domovú stránku Národnej volebnej kancelárie, alebo aby ste vyhľadali svojho notára, aby ste vyplnili dotyčný dotazník, aby ste sa prihlásili, aby ste mohli aj sami ovplyvniť budúcnosť našej národnosti aj so svojím hlasom. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia o mesiac.